Dobrý deň, moje meno je Elena van Dijk a rada by som vám položila jedinú otázku. Máte pocit, že ste bohatí? Nie, nepýtam sa na vaše bankové konto ani zlaté tehličky vo vašom domácom trezore. Pýtam sa, či vlastníte to, za čo by ste dali všetky vaše peniaze, pokiaľ by ste to stratili. Ešte stále neviete, na čo myslím? Na vaše zdravie. Poznám osobne niekoľko ľudí, ktorí vlastnia jachty v luxusných zálivoch, dokonca sú majiteľmi súkromných helikoptér, no napriek tomu navštívia našu kliniku a povedia: dal by som všetky peniaze za to, aby som mohol získať späť stratené zdravie. Zdravie je skutočne tým najväčším pokladom, ktorý môžete vlastniť, preto si ho treba strážiť a dennodenne mu venovať pozornosť. A prečo navštívia títo ľudia práve nás? Pretože sme prvá klinika personalizovanej medicíny na Slovensku. Je to nová oblasť medicíny, ktorá diagnostikuje ochorenie priamo z úrovne DNA buniek a ich vzájomnej komunikácie. Na základe týchto informácií vieme zistiť nielen, kde je váš najväčší zdravotný problém, ale čo je aj jeho základnou príčinou, čo je jeho spúšťačom. Následne nasleduje terapia, ktorá pôsobí takisto priamo na úroveň bunkovej informácie a dodáva bunkám informáciu o ich správnom fungovaní. Bunky sa podľa tohoto pokynu začínajú riadiť a váš zdravotný stav sa začína normalizovať. Pokiaľ vás informácie o personalizovanej medicíne zaujímajú, môžete sa dozvedieť viac na našej webovej stránke www.evd.sk. Ak máte zdravotný problém a chcete ho riešiť, môžete sa priamo objednať na diagnostiku a terapiu na našom telefónnom čísle 0905 955 444. Radi vás privítame a poskytneme vám naše služby. Na záver ešte jedna dobrá správa. Každý týždeň z novoobjednaných klientov vyberieme jedného, ktorému poskytneme diagnostiku a terapiu zadarmo, pretože nás baví vracať vám ten najväčší poklad, ktorý môžete mať, vaše zdravie. Teším sa na vaše správy, teším sa na vaše stretnutie a želám vám veľa, veľa zdravia.